Dobrú chuť. Čo to robíte? Povedala som vám, že Nedim vždy jedáva vo svojej izbe. Už vtedy som vám chcela povedať, že to nie je dobré pre jeho psychiku, ale hneď ste odišli. Ale on má špeciálnu stravu, však mama. Nejedáva také jedlá ako my. Polievku si s vami dať môže. Nie je dôležité, čo je, ale to, že môže byť so svojou rodinou. Aj on by mal mať miesto za týmto stolom. Teraz už bratranca pozdravíš? Musím ísť. Prajem vám dobrú chuť. Pekný večer. Už predtým mi spomínal, že má stretnutie. Zabudla som na to. A ja... Čo si to urobil, syn môj? Čo si urobil? Čo si to urobil Nedimovi? Napadlo mi, že som si zabudla dať kolagénovú tabletku. Mrzí ma to. Dobrú chuť. Chcete niečo povedať pánu Nedimovi? Nie, nechcem nič povedať. Teda... Dobrú chuť ti prajem. Prečo si ho obzeráte? Totiž nie som zvyknutá na to, že sedáva s nami pri stole. Zvyknite si. Ale keď vidím, ako mu padá z úst, sama nedokážem. Mám citlivý žalúdok. Ďakujem, Nurti, dezert už nebudem. Prepáč, prečo si ma tak premeriavaš? Môj brat nie je zlodej. A nie je ani klamár. Nikdy neklame. Nedokáže to. Mám veľké šťastie. Našla som doživotného šoféra. Dobrú chuť, otecko. Aj tebe, Nedim. Ale toto si zapamätám. Navždy.